Návšteva u sochára Janka Ťapáka. Sedíš na stolici, kde sedela pri natáčaní Plavčíka a vratka pani Emília Vašariová. Aj v rozprávkovej chalúbke na Podbrančí. Ako dlho vám trvalo, kým ste ju dostali do tejto podoby? 30 rokov, ale aby to bolo obyvateľné, tak to trvalo zhruba 5 rokov. Na chalupe v nedeľu o 16.55 na Jojke.